jedna vec, to, že kúpi nám chatu, zrekonštruujeme si ju my a tá chata má 50 alebo 60 rokov. A kde? V Malých Levároch. To kde? To je 20, asi 10-15 km za Malackami. Ó, to je blízko. No, ste pozvaní na Rudavu fest. Rudava fest? Kedy je Rudava? Neviem, ale dovtedy to určite nebude zrekonštruované, nie je tam záchod, takže cíkate do kýbla. A idete na pohodu? Poďte na pohodu. Majo mi vysvetlil, že ja nesmiem. Poď. Kam ideš? A tvoj táto nejde? On ide na pohodu, ideme. Aj moji rodičia idú na pohodu. Tvoj rodičia nejde? Ja som chcela ísť a Majo mi povedal, že ja nesmiem ísť na pohodu. A aký je dôvod? Prečo? No Majo, aký je dôvod? No, jaký? Ty nevieš stanovať. Ja nebudem vedieť spať, lebo to je náhlas. Ja nebudem spať v stane, lebo ma tam niekto ukradne. V stane som povedal, že budem spať. Hej? To si kúpne. Horšie, že neviem, kam mám chodiť cíkať, umývať si Keď bude ruky. o 5. koncert... Budeš tam mať vodu. Splachovacie záchody. No, tam sú splachovacie záchody. Aj vodičku tam máme na zuby. A to? Môžu myť všetko. Oblážiť sa. Tam stojí. Čiste teoreticky sú to aj sprchy. Ale sú tam aj splachovacie. A keď budem chcieť spať, Ale chápam úplne Tak štuple do uši. Tak minulý rok bolo, že splachovacie. Tak to je luxus. Už tretí rok Ja som idú tam bol byť ešte, keď bol splachovacie posledný záchody. ročník na... Peťo ide na Kúpanie. takú mladícku oslavu. Na čo? Nejakú mladícku oslavu. Taký mladý vodváz. Som mladý. Však ale priadam Čo si budeme hovoriť?